Ako čas plynie, každá časť pokožky je vyrytá príbehmi. Objavte nové dimenzie krásy s spevňujúcou a protivrinkle maskou na tvár od Fundaci. Otvorte balenie a vyberte masku. Rozvinte balenie, aby ste vytvorili nádobu na vodu. Pridajte čistú vodu alebo minerálnu vodu pri izbovej teplote až po vodnú líniu. Odstráňte ochranné folie. Vložte masku do nádoby naplnenej vodou a nechajte ju namočenú 1 až 2 minúty. Vyberte masku a nechajte prebytočnú vodu odcvapkať asi 1 až 2 minúty. Zarovnajte masku s vašimi očami a jemne ju položte na tvár bez natiahnutia. Krok 5. Jednou rukou pritlačte masku v rohoch očí, nosa a úst. Druhou rukou jemne zdvihnite masku nahor, aby ste úplne zakryli oblasť líc. Krok 2. Pritlačte masku pozdĺž dolného rtu, potom ju rozprestrite nadol, aby ste úplne zakryli oblasť brady. Krok 3. Pritlačte masku pozdĺž dolného okraja obočia a potom ju jemne natiahnite smerom k čelu, aby dobre priliehala k pokožke. Krok 4. Zatvorte oči a položte masku okolo svojich očí. Ak je maska príliš veľká na vašu tvár, orežte ju pozdĺž nasolabiálnej oblasti a dolného okraja a potom prekrývajte rezné okraje, aby dobre sedeli. Počkajte 10 sekúnd, aby sa maska úplne prilepila na pokožku. Krok 5. Zdvihnite pozdĺž strán nosa smerom k rohom očí, aby ste znížili nasolabiálne vrásky. Krok 2. Zdvihnite z rohov úst smerom k ušiam. Krok 3. Zdvihnite lícne kosti zdola nahor. Krok 4. Zdvihnite pozdĺž celej líc, aby maska lepšie priliehala k vašej pokožke. Nechajte masku na tvári 30-40 minút, potom ju jemne odstráňte zdola nahor. Starostlivosť je akt lásky k sebe samému. Udržujte svoju pokožku hydratovanú a pevnou. Kedykoľvek a kdekoľvek. Zábava na pohľad. Každý deň sa stretnite s mladšou verziou seba samého.